kvality vysokých škôl a univerzít patria aj priestory, ktoré by mali pre študentov vytvárať ideálne podmienky na vzdelávanie. Študenti Filozofickej fakulty Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach študujú v dosť neštandardných podmienkach. Akademickú pôdu im dočasne poskytuje bývalá základná škola, nie je tak vzdialená od neslávne známeho Luníka 9. Po 10 rokoch od rozdelenia Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach na Prešovskú univerzitu a univerzitu s pôvodným názvom sa Filozofická fakulta v roku 2006 opäť objavila medzi ostatnými fakultami UPŠ v Košiciach. Zatiaľ čo budovy rektorátu a ostatných fakult disponujú reprezentatívnymi priestormi, Filozofická fakulta na svoje vhodné interiéry zatiaľ len vyčkáva. Študenti každým rokom pribúdajú, no učebných miestností akoby stále menej a menej. Zaostáva aj vybavenosť tried. Nevyhovujúce podmienky sa netýkajú len študentov, ale aj vyučujúcich, ktorých táto situácia do istej miery obmedzuje. Vyhovujú vám priestory tejto školy pri výučbe? No, ťažko to povedať takto explicitne, či vyhovujú alebo nie. Isté, že má to ďaleko od ideálneho stavu, ale v podstate aj my ako vyučujúci si uvedomujeme, že toto sú len dočasné priestory, kde budeme ešte niekoľko mesiacov, maximálne rok, a v tých nových priestoroch to už bude ideálne. Takže cítiš sa ako na vysokej škole, keď v podstate študuješ na základnej? Je pravda, že tieto priestory veľmi nezodpovedajú vlastne mojim predstavám o vysokej škole. Sú dosť malé, je tu veľa ľudí, podľa mňa by tu mohlo byť viacej zelene, viacej lavičiek, viacej priestorov, kde by sme si mohli posedieť medzi hodinami, napríklad by tu mohol byť nejaký bufet, čo tu není. Tak vyhovujú, nevyhovujú, no ťažko povedať. Materiálne je to zabezpečenie celkom dobré. Základná škola na Pecvalovej ulici už prešla viacerými úpravami. Jedáleň by ste tu ťažko hľadali. Hlavným problémom bol nedostatok učební. Študentom sa museli prispôsobiť aj toalety, určené pre nižších používateľov. Spojením dvoch tried škola vytvorila miestnosť, nahradzujúcu funkciu auly. Tak chystajú sa ešte nejaké prestavby tu na tejto Pecvalovej ulici, v týchto priestoroch? Nie. Tu v týchto priestoroch sa už nechystajú žiadne nejaké väčšie stavebné práce, pretože o zhruba rok by sme sa mali čas teda katedier presťahovať do nových priestorov. Pripravujem masmediálne štúdium, myslím si, že bude veľmi zaujímavé s tou najmodernejšou technológiou. Primeraná budova Filozofickej fakulty bude stáť na Mojzesovej ulici v blízkosti rektorátu. Budúci rok preverí kapacitnú pripravenosť fakulty. V letnom semestri sa ako prvé presťahujú do priestorov bývalej detskej nemocnice učiteľské odbory. Zvyšní študenti si budú musieť ešte počkať. Zatiaľ si však budeme vychutnávať nostalgickú atmosféru základnej školy. Pre televíziu Univerzál Vladimír Varecha.